Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Vítajte. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je pre každého zamestnávateľa mimoriadne dôležitá. Ako reagovať pri mimoriadnych udalostiach. Či už je to požiar, nejaký únik chemikálií alebo dokonca výbuch. Je to vážna vec, lebo správna príprava naozaj môže zachrániť životy. Pozrieme sa na tie kľúčové povinnosti, ktoré zamestnávateľom vyplývajú z predpisov o bezpečnosti pri práci. Áno, je dôležité si uvedomiť, že to nie je len o nejakom formálnom splnení zákonov. Skutočná pripravenosť tá znamená mať zavedené postupy, ktoré naozaj fungujú a ktoré, viete, v krízi pomôžu predísť chaosu. Ide skrátka o aktívny prístup. Dobre, tak poďme na to. Čo všetko musí zamestnávateľ spraviť ešte predtým, než sa, nedaj Bože, niečo stane? Aké plány vlastne potrebuje? Základom sú písomne spracované postupy, hlavne pre prípad záchranných prác a evakuácie. Určite sem patrí evakuačný plán. Čo presne v ňom musí byť? Musí jasne určiť únikové cesty, východy, ako sa spustí poplach, kto má na starosti riadenie evakuácie. Cieľom je, aby ľudia vedeli, kam majú ísť a čo presne robiť, minimalizovať zmätok. A okrem toho existuje často aj havarijný plán. Ten už rieši také konkrétnejšie veci, čo robiť pri požiari, čo pri úniku nejakej látky a podobne. To znie ako dosť papierovania. Čo býva problém v praxi, aby tie plány neboli len papiere v šanone? Problémom niekedy je, že tie plány nie sú dosť konkrétne alebo sa neaktualizujú. Viete, pracovisko sa mení. A kľúčové je, aby tomu ľudia rozumeli a aby si to vyskúšali. Prakticky. Jasné. Takže plány máme, ale čo ďalej? Nestačí len vedieť, kade utekať, ak nie sú, povedzme, prostriedky. Však? Čo musí byť na pracovisku? Presne tak. Musí tam byť aj to vybavenie, hasiace prístroje, ktoré fungujú, lekárničky správne vybavené, systémy na ohlásenie poplachu, núdzové osvetlenie únikových ciest. A to sa musí asi aj kontrolovať. Jednoznačne. Pravidelné kontroly funkčnosti sú nevyhnutné. A samozrejme zabezpečiť aj kontakty na záchranné zložky, hasičov, zdravotníkov, aby boli po ruke. Dobre. A čo ľudia? Plán je jedna vec, vybavenie druhá, ale ak to ľudia nevedia použiť, ako ich pripraviť? Tu prichádza na rad školenie. Zamestnávateľ musí určiť a vyškoliť dosť ľudí na poskytovanie prvej pomoci, na riadenie evakuácie, prípadne aj na hasenie začínajúceho požiaru. Len teória asi nestačí? Určite nie. Najdôležitejšie sú praktické nácviky. Pravidelne. Napríklad cvičný požiarny poplach. Tam sa ukáže, či tie plány naozaj fungujú a či ľudia vedia, ako reagovať pod stresom. Poďme teraz k tej situácii, keď už sa niečo deje, povedzme, uniká plyn. Čo musí zamestnávateľ urobiť okamžite? Prvé a najdôležitejšie. Okamžite informovať všetkých, ktorí môžu byť ohrození. Povedať im, čo sa deje a aké sú ochranné opatrenia. Hneď potom vydať pokyny. Zastaviť prácu a okamžite opustiť pracovisko, ísť do bezpečia. A čo je podstatné, zamestnávateľ nemôže nútiť ľudí zostať tam, kde je nebezpečne. Sú tam síce nejaké výnimky, ale len veľmi špecifické. Zaujímavý bod. Čo ak niekto sám vyhodnotí, že je zle a odíde skôr, než dostane pokyn, lebo cíti nebezpečenstvo? Zákon v tomto chráni zamestnanca. Ak má naozaj dôvod si myslieť, že je vážne a bezprostredne ohrozený jeho život alebo zdravie alebo aj iných ľudí, má právo odísť do bezpečia. A zamestnávateľ mu to nemôže vyčítať? Presne. Nemôže to brať ako porušenie pracovnej disciplíny. To je dôležitá ochrana. Spomínali sme prvú pomoc. Ako detailne to musí byť riešené. Hlavne tam, kde je vyššie riziko úrazov. Je niečo viac ako len všeobecný havarijný plán? Áno, hlavne na rizikovejších miestach sa vypracúva aj tzv. Traumatologický plán. Ten vychádza priamo z rizik toho konkrétneho pracoviska. Definuje postupy prvej pomoci presne na tie typy úrazov, ktoré tam hrozia. Porezanie, popálenie, zásah prúdom, čokoľvek. Určuje, kto je zodpovedný, kde sú lekárničky, ako rýchlo, ako ho volať. A dokonca rozlišuje technickú prvú pomoc, to je zaistenie miesta, vypnutie stroja, a tú zdravotnícku, teda ošetrenie. Rozumiem. Takže ak by sme to mali zhrnúť, nestačia len plány a vybavenia na papieri.
Kľúčové je, aby ľudia vedeli, čo robiť, aby mohli bezpečne odísť. A tie nácviky sú asi naozaj základ. Absolútne súhlasím. Celé to stojí a padá na tom, či ľudia vedia reagovať a či tie postupy naozaj fungujú aj v strese. Nie je to len byrokracia, je to skutočná investícia do ochrany ľudí. Presne tak. A na záver možno taká myšlienka. Ako veľmi môžu pomôcť jednoduché veci? Napríklad nejaká prehľadná karta s krokmi pre prípad núdze pripnutá niekde na nástenke. Môže toto preklenúť tú medzeru medzi zložitým plánom a tou okamžitou stresovou reakciou človeka v kríze? Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.